sobotu sa v Príkopskom areáli SIM uskutočnilo predposledné kolo Martinskej celoročnej olympiády rekreačných športovcov. Súťažiaci si zmerali sily v pretekoch na kolieskových korčuliach. Uplynulú sobotu sa v priestoroch SIMu uskutočnilo štvrté kolo Martinskej celoročnej olympiády rekreačných športovcov. Už tradične to boli preteky na kolieskových korčuliach. Po predchádzajúcich dvoch ročníkoch, ktoré sa pre nepriaznivé počasie museli konať v krytej hale, si tak pretekári mohli vyskúšať úplne novú trať. Dnes sme sa stretli na predposlednom kole 15. ročníka Martinskej celoročnej olympiády rekreačných športovcov. Sú to preteky na kolieskových korčuliach a veľmi sa tešíme z toho, že nám praje počasie a môžeme po niekoľkých rokoch za sebou ho organizovať v exteriéri a nie v interiéri. Tým, že sme prvýkrát v areáli SIM, tak naši organizátori mali zo začiatku aj dôležitú úlohu nastaviť nové trate, odkrokovať ich, aby sme ich prispôsobili vekovým kategóriám. Takže ja myslím, že to bude dnes preverením toho, že či to nastavili správne, či budeme spokojní my a samozrejme aj naši účastníci. Pre najmenších korčuliarov bol pripravený malý okruh v blízkosti štartu. Tí skúsenejší sa vydali na veľký okruh vedúci areálom SIM. Pretekalo sa v rôznych vekových kategóriách od najmenších detí až po seniorov na 60 rokov. Pekné počasie prilákalo na podujatie množstvo účastníkov. My tu chodíme na tréningy, takže nebola úplne nová, ale bola aj ťažká, aj ľahká, lebo bola celkom dlhá. Ak sme hovorili o tomto krásnom podujatí, ja som si to bol včera tu na vyskúšať, to je neuveriteľné. To tu treba to športovať, kto nešportuje, ide proti nám také heslo. Nie, no pozrite sa, nie je to krása, tie deti, my, aha, starci, mladíci a detičky. Nemá chybu, cesta porobená, okruh, organizácia super, dievčatá z mestského úradu, všetko má byť tak, ako je. Chodím pravidelne, to už pôjde 5. rok teraz, čo chodím. Snažím sa na všetky tie disciplíny, ktoré sú, a teraz vlastne, keď je tento nový areál, tak je vynikajúci pre korčuliarov, tak pre nás, čo nevieme robiť malé okruhy, tak takéto veľké okruhy s takými ťahlými zákrutami, to je to ideálne, tak zašportujeme si. Je ešte krásne počasie, tak je to skvelé. Pretekári teraz majú približne mesiac na trénovanie pred poslednou tohto ročnou disciplínou. Čaká nás ešte jedno posledné kolo, piaté. Budú to plavecké preteky a tie sa budú organizovať v októbri na jeseň tohto roku.